Skúste si na moment predstaviť, že by som vám povedala, že u ľudí neexistuje to, čo bežne nazývame rasou. Som teraz vo vašich očiach pometená, poprípade pseudohumanistická, alebo len hovorím pravdu? V každom prípade to nie je môj výmysel. Už v 50. rokoch minulého storočia sociálny antropológ Claude Lévi-Strauss napísal, že kultúrna diverzita na jednotlivých kontinentoch vyplýva z rôznych historických, geografických a sociologických okolností. A nie z odlišných fyziologických a biologických vloh ľudí čiernej, bielej a žltej pleti. Genetik Adam Rutherford pre denník Guardian napísal, že neexistuje žiadna esenciálna DNA čiernych, bielých alebo akýchkoľvek ľudí. No a vlastne aj všetky súčasné výskumy v oblasti genetiky dávajú týmto tvrdeniam za pravdu a existenciu rasy rovno zamietajú. Rasa je v skutočnosti len politickou, kultúrnou a ekonomickou koncepciou v spoločnosti, ale v žiadnom prípade sa nejedná o nejaký biologický koncept založený na genetických rozdieloch. Vo vedeckom zmysle je teda svet farboslepý. Čiže rasa neexistuje. Rasizmus však áno. Začneme teraz takým experimentom a možno hneď lepšie pochopíte, o čo mi ide. Ak by ste boli bieli, koľko by ste boli ochotní zaplatiť za to, aby ste sa stali čiernym? A naopak, ak by ste boli čierni, koľko by ste boli ochotní zaplatiť za to, aby ste sa stali bielým? Zmyslom tohto myšlienkového experimentu je, aby sme si uvedomili, že každý máme v sebe nejakú základnú intuíciu alebo vedomie, že byť príslušníkom jednej alebo druhej rasy so sebou nesie nejaké privilégia, výhody, ale na druhej strane aj negatíva a prekážky. Hoci rasa teda z toho biologického hľadiska v skutočnosti neexistuje, rasizmus a pojem rasy je vytváraný spoločenskými inštitúciami. Väčšina historikov si pri skúmaní rasizmu všimla, že to bola práve inštitúcia otroctva v Amerike, ktorá ako prvá zviazala farebnosť s otroctvom a belosť so slobodou. Viete, ak sa pozriete na historický vývoj celého sveta, tak otroci boli vždy zastúpení vo všetkých možných farbách, alebo teda rasách. Ale len v Amerike inštitúcia otroctva vytvorila hierarchický poriadok, v ktorom boli černosi definovaní ako poddaní a belosi ako slobodní. Za viac ako 245 rokov inštitúcia otroctva vyprodukovala čiernosť, alebo teda respektíve farebnosť, ako rasu, ktorá bola poznačená dehumanizáciou a totálnym vylúčením zo spoločnosti. Druhá inštitúcia, alebo teda skôr súbor inštitúcií, ktoré umožnili rozvoj rasizmu, nesú názov zákony Jima Crowa. Jim Crow boli rôzne nariadenia o rasovej segregácii, ktoré boli prijaté po skončení občianskej vojny v južných štátoch USA. Tieto zákony prakticky správoplatnili segregáciu. V autobusoch, vo vlakoch, na toaletách, pri fontánkach na pitie, v školách, v susedstve a napokon aj vo voľbách. Všeobecne tak platilo, že takmer každá jedna verejná inštitúcia bola rasovo segregovaná. Avšak vplyv týchto zákonov na vytvorenie rasizmu nedokážeme pochopiť, pokiaľ si nespomenieme, čo tomu predchádzalo. Otroctvo bolo v Amerike oficiálne zrušené 13. dodatkom ústavy z roku 1865, ktorý hovorí, že na veškerom území Spojených štátov amerických a územiach, ktoré podliehajú ich jurisdikcii, je zakázané otroctvo aj nevoľníctvo, iba v prípadoch, pokiaľ nejde o výkon trestu za spáchaný a riadne dokázaný zločin. Na jednej strane ruší otroctvo ako formu súkromného vlastníctva, ktoré tak dlho udržiavalo kultúrny a ekonomický život v južných štátoch. No a na druhej strane vytvára okamžitú legálnu výnimku. Otroctvo pretrvá, ale teraz už len ako forma trestu nariadená štátom.
Takže prakticky, štátom riadené otroctvo ako forma trestu začalo definovať pojem čierny ako zločinný. V okamihu oslobodenia čiernych ľudí bol tak ich vstup do občianskej spoločnosti a sociálneho priestoru ihneď podmienený. Počas tejto rekonštrukcie pomerov vychádzalo množstvo tzv. Čiernych zákonov, ktoré kriminalizovali väčšinu aktivít oslobodených černochov. A napokon sa začali príjmať nariadenia ako Jim Crow, ktoré Afroameričanov vylučovali úplne z verejného života. Tretia inštitúcia, ktorá má za následok rasizmus, je geto. Černošské geto je priamým výsledkom zákonov Jima Crowa. A aby ste si to vedeli lepšie predstaviť, tak geto nie je len nejaký priestor v rámci mesta. Geto nahrádza otrockú plantáž ako spôsob marginalizovania, obmedzenia a oddelenia Afroameričanov. Na záver zostáva zamyslenie, či náhodou aj väznice nemajú nejakú tú svoju zásluhu na inštitucionalizovaní rasizmu. Viete, Spojené štáty americké tvoria 5% svetovej populácie, ale na druhú stranu tvoria 25% svetovej väzenskej populácie. V roku 2017 mali vo väzeniach 2,3 milióna ľudí, čo predstavuje 500% zvýšenie v posledných troch dekádach. No a z tohto celkového počtu je viac ako 60% Afroameričanov a iných menšín, predovšetkým Latinoameričanov. Zatiaľ, čo každý 17. biely muž má pravdepodobnosť, že skončí vo väzení, u Afroameričanov je to každý tretí. Je prirodzené, že väzenie zbavuje zločincov slobody. Je to cena, ktorú musia zaplatiť za svoje zločiny a za to, že porušili spoločenskú zmluvu. Na zamyslenie však zostáva, že pôvodne začínali tieto miesta ako miesta nápravy a reedukácie. Ale dnes pripomínajú skôr len niečo, čo zbavuje človeka politickej a hospodárskej slobody a totálne ho desocializuje. Tieto inštitúcie za posledné 4 storočia vyprodukovali a spôsobovali rasizmus nielen v Spojených štátoch amerických. Vytvorili z Afroameričanov rasu, ktorá je po celom svete neustále spájaná s kriminalitou, marginalitou a negatívnymi javmi. Viete, rasy existujú len ako myšlienky, ale je potrebné si uvedomiť, že aj jednoduché myšlienky môžu mať významné sociálne dôsledky. Budem sa veľmi tešiť, ak mi svoje názory napíšete znovu dolu do komentárov, no a nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.